Tebe keď zavolali a povedali ti, Richard, my chceme, aby si hral chirurga v seriáli Nemocnica pre televíziu Joj, tak čo ti prebleslo hlavou? No, nebolo to úplne tak, ako hovoríš, že ma zavolali na chirurga. Ja som pôvodne robil casting na sanitára. A bol som rád, že sa to nakoniec podarilo a že si môžem vyskúšať tieto priestory. Ako sa to robí, že zo sanitára sa zrazu z teba stane chirurg? Šťastie na castingu, prozreteľnosť, skrátka podarilo sa to také. Nakoniec nie som sanitár, ale chirurg. Úžasné. Čo všetko? My sa teraz momentálne nachádzame kde, Richard? Ty si tu viac ako doma, ja tu iba hosťujem, keďže ja som mala byť pôvodne v štúdiu, takže vyzerá to ako nejaká taká vážna záležitosť. Áno, toto je veľmi vážna záležitosť. Tu sa vlastne odohrávajú asi najväčšie drámy celého seriálu. Toto je veľká operačka, tak tuto prebiehajú všetky veľké a dôležité operácie pacientov. Uh-huh. Ty máš nejaké skúsenosti, pretože sme sa aj s režisérom rozprávali, že to nie je jednoduché. My toho diváka neoklameme, hej, že to nevieme. Poskytujete prvú pomoc, operujete. Uh-huh. To znamená, máš ty nejakú skúsenosť vôbec z takéhoto lekárskeho prostredia? Musím povedať a zaklopať, že našťastie nie je iná skúsenosť, je táto seriálová, takže nemám bohaté skúsenosti s nemocnicou ako Richard Altner. Vďaka Bohu. Vďaka Bohu, samozrejme. Inak potom mi z toho vychádza, že ty si musel mať okolo seba, samozrejme nielen ty, ale aj tvoji hereckí kolegovia, nejaký tím lekárov, špecialistov, možno aj teda záchranárov, profesionálov, ktorí vás to učili. Ako to prebiehalo? Prezraď nám. Je to tak, ako hovoríš, tak prebieha to tak, že vždy, keď sa robí nejaká komplikovanejšia operácia, tak tu na sále je prítomný lekár, ktorý nám dáva pripomienky, čo ako treba držať, ktorý nástroj. Po prípade si ujasňujeme nejaké lekárske výrazy, čiže je tu dozor, ktorý dáva pozor. A zväčša vždy, keď sú asistentky pri operácii, tak sú to skutočné lekárky, instrumentárky, čiže tie nám veľmi veľa pomáhajú s výrazmi aj s konaním.